Čaká nás teda ďalší duel našej ostravskej B skupiny. Úvodné boli vhodené, začal sa duel medzi Nemeckom a Poľskom a my budeme zvedaví na to. Prestriedať vlastne spoluhráčom, pretože tí toho mali naozaj dosť. Poli asi tam úplne zbytočne stratili puk v strednom pásme a ich obrancovi nestihli prestriedať. Teraz veľká šanca, strela priklepom na vzdialenejšiu žrčku Krištof Mačiaš. Tak bránu minul a na opačnej strane Nemci neotvárajú skore stretnutia. Alexander L. Prvý gól na majstrovstvá sveta pre Alexandra L. Ste trafili bránu, pretože keď tú bránu netrafíte, tak viac menej posúvate supera do nejakej brekovej situácie. Nemci si to veľmi dobre prenechali na útočnej modrej čiare. Strela spoza hráča, ktorá je veľmi nebezpečná, veľmi nepríjemná pre brankára. Ak ten puk vyletí spoza nôh. Nemci teraz majú obrovskú príležitosť po tom, čo Poliaci prepadli. To bude trestné strieľanie. Je to tak. Obrovská chyba poľského hráča. Ako zvládnu Nemci. Trestné strieľanie. Tu vidíme tú chybu. Keď išli dvaja. Niekde na ulici možno. Na detských čas, keď sme hrali, že sa hádali hokej, keď som už dávno nevidel na vrcholnej úrovni. Petarka versus Zavolotný. Zavolotný inkasuje gól a Petarka premenil toto trestné strieľanie s veľkým prehľadom, jeho štvrtý presný zásah. Ale aj takto Puliakom nepomohlo, pretože Petarka našiel priestor medzi betónmi brankára Zavolotného a Poliaci prehrávajú o dva góly. Taký veľa kvalitná spätná prihrávka. Ešte sa však Poliaci dokázali udržať v pásme. Ale iba do tohto okamihu. Už je puk na hokejkách Nemcov a Elitz to skúsil poľadiť a skúsil to gólovo. Jasin Elitz zaskočil brankára Zavolotného, ktorému ten puk prešiel popod pravý betón. Ani rozhodca si nebol úplne istý. To uvidíme. Elitz tam vyhral súboj s jedným z poľských hráčov a strelal na prvú tyčku, ktorú si brankár Poľska nepostrážil. Ale bolo aj v štúdiu spomínané, že nechcel to zbytočne komplikovať Poliakom. Vieme, ako tu na tom, čo sa týka presúdových hier. Čarčík teraz ukončoval bránu, Nemci sú pekne. A pozrieme sa, aký gól dokázal streliť, ktože to bol Patrik Vajda. Ale veľmi pekne, teraz nachytal trošku nemeckého brankára na hruškách, ako sa hovorí. Tak to nechceš prizočiť s tekomto. V akej pozícii bol nemecký brankár a to môžeme vidieť. Výmena už bol dole a z tohto pohľadu to je nechytateľné pre brankára, je to spoza brány. Spoza brankovej čiary, vlastne do chrbta brankára, ktorý tam nechal otvorný. Ale Poliaci ukázali, že aké ľahké to nebude. No a prišla hneď aj strela. Ktorá sa pýtala do brány Dominik Paškov. Vyvratom nadzovaný v šanci, teraz Komorský a je tu dorážka, gól! Filip Komorský dáva gól, po ktorom Poliaci znižujú na rozdiel jedného gólu. Ďalší. Vy vyhráte ten súboj. Znovu ďalší vyhraný súboj. Strela a dorážka, kde si nemeckí hráči absolútne nepokryli Komorského pred bránou, ktorý tam bol sám, mal čas potiahnuť na stranu. To nebol žiadny problém. Poslať puk ponad betón nemeckého brankára. Odrazený puk, ktorý má pod kontrolou Dzubinský. Snažil sa prihrávať do predbrankového priestoru, ale ní teraz tako, jak neodohral puk ideálne. Ale tu sa otvorí priestor pre Rajchela. Rajchel je za poľskou obranou. Skvelé Zavolotný, ale z druhej vlny Petarka môže oslavovať pod vlastným kotlom. Spredil trošku faulom, to si pozrieme z opakovaného záznamu, ale tu Rajchel prekorčuloval braniacich poľských hráčov. Dobrý zákrok poľského brankára, ale Petarka veľmi dobre šiel za to je ten inštinktový strelca. On bol v druhej vlne, mal pred sebou dvoch poľských hráčov, ale sledoval puk až do konca. Vedel, že po prípade, ak priláka srdcia fanúšikov, to je dôležité. To, že zatiaľ Poliaci nejane vyhrať, je fakt, nepodarilo sa im to ani dnes, pretože Nemci